A dajme si aj rozhodne nerozhodný kvíz s cestovateľkou Janou Zedníkovou. Jani, na cesty brať radšej partnera alebo kamarátku? Partnera. Lepšie je si doma zabudnúť voňavku alebo žiletku na holenie? Voňavku. Cestovať s malým príručným kufríkom alebo s ruksakom? Malý príručný kufor. Radšej sa nudiť na pláži alebo nuda pláž? Radšej sa nudiť na pláži. V hotelovej posteli ako pozornosť radšej uterák v tvare labute alebo čokoládové cukríky? Čokoládové cukríky. Na cestách vyskúšať radšej pochuťky miestnej gastronómie alebo zbytočne neriskovať? Zbytočne neriskovať, lebo ja som úplne že gastronomický barbar. Zjesť radšej vyprážaného cvrčka alebo vysmážanú tarantulu, čo je vraj pochuťka v Kambodži? Nedala by som ani jedno. Tie nožičky sú vraj extra špeciál chrumkavé. Never. A obed s Rádiom Vlna alebo Rádio Vlna s obedom? Obed s Rádiom Vlna. Ešte posledné múdro cestovateľské na záver. Svet je veľmi veľký, netreba sa stále vracať na tie isté miesta, takže skôr preferujem objavovať vždy niečo nové.